Tita, aj vy ste prišli podporiť učiteľov? No. Vy ich nezatracujete? Ja im fandím, aby bolo školstvo na takej úrovni, aby sme boli prví vo svete. A vy ste bývala pani učiteľka? Nie. A ja vám hovorím, požehnaný dnešný deň, že som sa ho dožila, lebo som neverila, že k tomuto dojde, že takúto odvahu mladí naberú. Teším sa z toho, čo som videla, zažila a kopu nádherných ľudí za ten dlhý život navstretala. Chodím na univerzitu 3. veku a mám 74 rokov. Tak to je úctyhodné. Ďakujeme veľmi, veľmi krásne. Ďakujeme, že ste prišli.